Ideme aj troška dobre. Potom si ďalší obrázky ďalko. Takým zvykom, že vždy vyhodnocujeme najlepšieho brankára, najlepšieho hráča, najlepšieho človeka turnaja. Oni som rád rozbral, že viem, že každý rodič, každý tréner má môj názor na veci, ale tu sme doma my a naši ľudia určujú, že kto, kde, ako skončí. Určite nikomu nechceme ubližiť, lebo boli ste viacerí lepší, práce a vonku, ten, kto dal najviac gólov, to je jasné, ale prečo? Ja si myslím, že nikomu nechceme ubližiť, takže zase to najlepšie človekom, čo je jasné. Je to hráč Nikly, Mazur Max. Aj cena najlepšieho brankára fokusuje do Nitry a my sme za to zrejme, všetko nám dám. Ale je to toho druhého mužstva brankár. No a najlepší hráč, bolo ich tam viacej, ale komisia sa rozhodla tak, že to vydá vyšľa.